Čaute všetci, pozdravujem z Turecka. No ale už 5.11. začína šňúra prezentácií trojkolkov do Mongolska. Poďme sa spolu pozrieť teda, kde všade sa stretneme. Takže to máme 5.11. Banská Bystrica, 6.11. Martin, 7.11. Brezno. No a ďalej budeme pokračovať. Rajec, Nitra, Trnava, Topolčany, Rožňava, Trenčín, Nové Mesto nad Váhom, Šaľa, Lučenec, Lehota pod Vtáčnikom, Nové Zámky, Piešťany, Žilina, Považská Bystrica, Dolný Kubín, Skalica, Malacky, Bratislava, Prešov, Poprad, Bardejov, Košice, Liptovský Mikuláš, Vráble, Spišská Nová Ves a Zvolen. Takže je toho myslím naozaj dosť, ale teším sa na to, je to paráda. Porozprávame sa o veľmi zaujímavej ceste a o veľmi strašnej motorke Honde ATC 200. Takže už čoskoro. Čaute, majte sa krásne.